Ahoj, vítam vás pri sledovaní dnešného kratučkého videa, v ktorom si povieme niečo o tom, ako na vedomé dýchanie. Prečo je vedomé dýchanie dôležité? Naše telo dýcha automaticky bez toho, aby my sme museli nad tým premýšľať, aby sme si to uvedomovali a aby sme riadili každý náš nádych a výdych. V každodennom živote ale zažívame rôzne situácie, často stresové, často napäté a v týchto chvíľach prestávame dýchať, zadržujeme dých a dýchame plítko. Vtedy sa naše telo nedokrvuje a všetky naše vnútorné orgány dostávajú menej kyslíka. A keď sa toto deje dlhodobo, tak sa to môže prejaviť aj na našom zdraví a môžu nám vzniknúť rôzne fyzické problémy. Takže poďme si povedať, ako na vedomé dýchanie. Vedomé dýchanie znamená, že si začneme uvedomovať to, ako dýchame. Fajn je, keď si nájdete nejaké pohodlné miestečko, kde sa usadíte alebo si ľahnete, čo je vám príjemné, môžete sa sami rozhodnúť. Super je, keď máte voľné oblečenie, nič, čo by vás ťahalo, škrtilo. Ženy, pokiaľ možno rozpustené vlasy, nemať ich zopnuté, ako ich mám teraz ja, dať dole náramky, hodinky, ktoré vás ťahajú a tlačia na rukách. Takže pohodlná poloha, príjemné oblečenie. Jediné, čo musíte urobiť, začnete pozorovať svoj dých. Je vhodné dýchať nosom. Tie ústa by mali byť zavreté, nemali by sme dýchať ústami. Takže začneme pozorovať svoj dých a postupne ho prehlbujeme. Snažte sa nadýchovať do brúška. Je to dôležité preto, lebo keď dýchame do brucha, tak v podstate masírujeme a prekrvujeme naše vnútorné orgány, čo je super pre naše zdravie, a takisto posilňujeme brušné a chrbtové svaly. Toto vedomé dýchanie má teda benefity nielen na naše zdravie, ale aj na našu celkovú psychickú pohodu a na našu výkonnosť. Ak sa pýtate, kedy máte takéto vedomé dýchanie robiť, kedy máte vedomé dýchať, je to čisto na vás, môžete to robiť kedykoľvek počas dňa. Vhodné je to robiť práve v takých situáciách, kedy sa cítite v napätí alebo pod tlakom, pretože ten dých tam naozaj zadržiavame. Ale môžete to samozrejme robiť aj na iných miestach ako na nejakom pohodlnom miestečku. Keď stojíte napríklad dlhšie pri pokladni v rade, máte chvíľočku času, tak si uvedomte, ako dýchate a prehlbte to dýchanie. Tak, budem rada, keď mi dole v komentároch pod videom zanecháte vaše tipy a nápady, kde, ako, čo robíte s vedomým dýchaním, prípadne s čím vám to už pomohlo. Majte sa krásne a teším sa na vás na budúce. Ahoj!